Samozrejme je zábavné hrať sa, ale naozaj chcem niečo zjesť. Som hladný. Zdá sa, že moja vnúčka Vicky potrebuje pomoc. Babka je vždy pripravená pomôcť. Vicky, neboj sa! Už idem! Čau. Taká skvelá hudba. Odkiaľ prichádza ten výkrik? Myslím, že Vicky odo mňa niečo chce. Budem tam hneď, sestra. Len dopiem svoju sodu vlastne. Áno, už idem. Och, len sa pozri na túto hromadu chutných šišiek. A počujem, že niekto potrebuje moju pomoc. Eddie šéf je na ceste. Vicky, čo sa deje? Som veľmi hladný. Navrhnúť usporiadanie výzvy. Ahoj! Babička! Dobre, ľudia. V prvom kole chcem, aby ste pre mňa pripravili žele z Coca-Coly. To je jednoduché. Žele, nikdy som to neurobil. Och, človek! Najprv samozrejme potrebuješ si vziať kolu. Poďme na to. Aha, takmer dokonalé okrem pár kvapiek. Chill, mal by si sa osušiť. Vďaka, babka. Predovšetkým potrebujem trochu uvoľniť fľašu od koly. Urobím to tým najpríjemnejším spôsobom. A teraz charakteristické grgnutie. Dobre. Wow! Musíš pridať trochu cukríkov do A hovoril si niečo o koly. manierach. Bude chutnejšia a krajšia s nimi. Ďalej nalejem kukuričný sirup do tej istej fľaše. Práve vďaka nemu sa moja kola čoskoro premení na želé. Zostáva už len dôkladne to pretrepať. Ach no, zdá sa, že kukuričný sirup bol príliš lepkavý. Áno, poďme ďalej. Počkaj. Áno, je to určite príliš lepkavé. Budem to musieť vytrhnúť silou. Inak ako Becky ochutná moje majstrovské dielo? No tak. Podarilo sa. No, moje žele je takmer hotové. Ostáva ho už len trochu ochladiť, aby bolo ešte viac želé ako a chutné na chuť. Úžasné. Och, všetko je príliš komplikované. Najlepším žele je obyčajný počkaj. med, ktorý môžete jednoducho dať do ľadu. Nie je to brilantný nápad? Áno, úplný nezmysel. Ukážem ti, ako urobiť skutočný žele. Najprv nalej kolu do panvice, potom pridám do tejto koly studené marmelády. Rozpustia sa a urobia z môjho budúceho majstrovského diela niečo lepšie. Posledná ingrediencia je tajná. Dodám želé bržiaru. Naozaj? Teraz by mala vzniknúť tá zmes. Bude sa variť na panvici, dôkladne miešajúc. A keď bude žele hotové, Môžeš to naliať do fľaše. Presne tak. naplniť to. A posledný krok je ochladenie želé. Nikto to nezvládne tak dobre ako kvapalný dusík. Musíme naplniť fľašu a potom chvíľu počkať. Deti, buďte opatrné. Nerobte to bez dospelých. Pripravené! Vicky, je čas vybrať dnešného víťaza. Ani neviem, kde začať. Všetko vyzerá veľmi chutne. Možno nech babička začne ako prvá. Chutí to ako obyčajné. Zlato! Teraz je radná šéf kuchárovi. Vyzerá to nádherne, samozrejme, ale prečo je to také lesklé? No, Jill je tá, ktorá zostala. Wow. Veľmi syrové! Našťastie nikto nemá otázku. Jill sa stáva víťazkou. Áno, vedel som to. Otec? Čo je to? Toto je všetko, čo potrebujete na výrobu waflí. Poďme na to, ľudia. Wafle. Ale čo? Wafle sú moje charakteristické jedlo! A ja viem lepšie než ktokoľvek iný, aké wafle má moja vnúčka rada. Najprv musíte vymiesiť cesto. Všetko je stále... Chlieb, maslo, cukor, múka, vajcia, maslo a sme bez cukru a mlieka. Mimochodom, mlieko je neskutočne dobré. Cesto je takmer hotové.
Ako sa ti páči tento prejav? No, nie je pôsobivý. Môj stroj to urobí rýchlejšie. Oho, ako to? Ho. Pani, rýchlejšie. Rýchlejšie. Jill, prepáč. Áno, s 2 rukami švih, pane? Áno, o tom pochybujem. Tu mám všetko pripravené. Ostáva len rozložiť cesto na malé časti. A teraz odloženie Do môjho... samostatných misiek. Je to farebné. A teraz Nemôže variť ani robiť wafle. Pomoc Schopný pripraviť farebné wafle. A mám aj veľmi chutný. Už som to všetko vyskúšal sám. Ahoj, som späť. Myslíš si, že môžeš súťažiť s veľkou šéfkuchárkou Annie? Ako by nie. Moja dúhová wafla je pripravená. Teraz ju musíš krásne prezentovať. Prečo to neurobiť na čiernom tanieri? Krém! Web tú rolu Oblaky. hrať nebude. Trochu posypať. Farby? Tie neublížia? Pre extra krásu. Úžasné. Práve navrch. Čo? Viem, že moja vnúčka má najradšej wafle mojej babičky. Juchu! Už sú hotové! Ozdobiť ich zmrzlinou a bobuľami! Na taký slnečný letný deň nie je nič lepšie. A trocha javorového sirupu by tiež neuškodila. Áno, to je divné. Dláňou nadol, mám všetko pod kontrolou. Človek, Alebo nie. Mám nápad. Určite tam budem mať niečo Nie. užitočné, kámo. Veľké uši. Si taký Mal si zlatý. čas dostať sa do môjho batoha. A tu je to, čo potrebujem. Z instantných rezancov urobím novú waflu. Dávam to tam. Pozri, vyšlo to lákavo. Veľmi lákavé. Nemyslím si. A opýtajme No sa teda, čo je to za cestovinovú waflu? Niečo také som ešte nevidel. Toto Dúfam, je všetko že toto... také dobré. Poďme to skontrolovať. Fuj, nechutné. Nikdy som nič horšie neskúsil. Ale babka pripravila wafle, ktoré milujem. Je pekné vedieť, ako niektorým ľuďom záleží na... Ďakujem, babička. Je to neuveriteľne chutné. Ach, áno. Wow! A kuchárka Annie vytvorila skutočné umelecké dielo. Okrem toho sú veľmi chutné. Bravo! Ale tentokrát sa nikto nemôže porovnávať s babkynými waflami. Milujem ich, odkedy som bol dieťa. Ona je víťazkou. Hurá! Vedel som, že všetkých porazím! Čo je to tento raz? Chcem šišky. Dúfam, že ma nimi potešíš. Dobím, prosím, šišky. Ale som chutný! to nič. Chutné? Súhlasím. Ak dobre. Začalo? Už sme. Prepáč. Úplne som bol rozptýlený. Ale dobre. Určite! Som pripravený začať variť. Potrebujem... Najprv musím vziať balenie Oreo a rozdrviť sušienky. Tá dum! Teraz musíme tieto omrvinky zmiešať s nutelou. Toto je moja obľúbená časť varenia, pretože potom môžete ochutnať, čo som pripravil. Áno, mňam. Stačí už len naliať vzniknutú čokoládovú zmes do tohto stroja na výrobu šišiek. Pozri sa na to. Čo to je? Juchu! Tu je zmes na šišky. Ďakujem, šéf kuchár. Nalejem ju do formy. Poďme čakať. Ach, aký si pomalý. Tu sú moje mini šišky, všetky pripravené. Pozri, aké sú krásne. Teraz ich treba rozdeliť na polovicu. Presne tak. A potom dám dovnútra trochu sirupu. Už to je skoro hotové.
Teraz potrebujem tekutý marshmallow, ktorým ozdobím svoje šišky na vrchu. Na toho vložím do sáčku a vytlačím na šišky cez dierku na druhej strane. Také pohodlné a veľmi chutné. Ostáva posledný krok. Posýpka. Bez nej nie sú šišky šiškami. Len sa pozri, aké rýchlo som to uvaril, majster kuchár. Pokoj. Mám Môžete to. všetci odísť. Och, prečo, Smoak? Moje šišky sú takmer hotové. Ešte ich musím posypať práškovým cukrom. Och, pokoj. Och, prepáč. Teraz je všetko pripravené. Naozaj chcem vyskúšať tieto donuty, ale držím sa. Och, sú pre jej dokonalé. Nerob to. Och, aký neporiadok. Nemusíš tak mávať nebezpečným zariadením. Áno, pozri, aké je to pekné. A tieto donuty budú ešte chutnejšie potom, čo ich navyše potriem nutelou. Je čas vybrať si... Kto je tento raz? Šéf-kuchárka Annie má najkrajšie šišky. Chcem ich ochutnať ako prvý. Nie sú len krásne, ale aj neuveriteľne chutné. Som úplne nadšený. Teraz skúšajme babkyne šišky. Aké chutné, ale príliš bežné. Čakala som niečo viac. Stále dúfam, že ma tvoje donuty prekvapia. Čokoláda, ako mám rada. Ale šéf-kuchárka Amy má stále najchutnejšie šišky. Poďme jej zablahoželať k víťazstvu. Prečo? Veľmi pekne ďakujem. Niekto ocenil moju schopnosť. prosím. Prihláste sa na odber Powers, aby ste nezmeškali rovnaké lahodné čár. A aj zdravé výzvy. A napíšte do komentárov, ktoré z dnešných dobrotiek by ste chceli skúsiť. Uvidíme sa neskôr.